Čaute všetci u môjho ďalšieho videa. Dneska sa budeme pokúšať dokončiť túto šmyklavku, ktorú sme mali dokončiť včera, len sme to nestihli. Tak to dneska skúsime dokončiť a môžete sa tešiť. Dneska ešte možno vyjde ďalšie video so špeciálnym hosťom. Keď nie dneska, možno tento týždeň najbližšie a môžete sa tešiť. Ináč mám jedného subscribera, som rád, že mi ho dal, som za to veľmi rád a mám také tušenie, že by sme dneska mohli dať ešte ďalšieho subscribera. A ináč mohli by sme dneska dať aj, že na minulom videu mám 2 lajky, tak na tomto videu by sme mohli dať tak 10 lajkov, aj keď to je celkom dosť veľa, to preháňam, tak najmenej mohli by sme dať aspoň tie 3 lajky a mohli by sme aj nejakých tých subscriberov. Dobre, teraz ideme. Aha, tento typek má kajak. Napíšte mi, či ste niekedy boli na kajaku. Môj kamoš má kajak, ale ja som nikdy nebol na kajaku. A napíšte to samozrejme do komentárov, áno. Mám k nemu presadnúť na ten kajak? Ne, on ma zdvihol. On ma predbehol. Mám to nejaké zvuky? Áno, len hudba nejde. Že kill everyone. Mám Robuxy. Jakže Pirate event? Ideme. Teraz bude skok. Myslíte, že ho dáme? Just! Dali sme ho. Nezasekli sme sa. Keby som sa zasekol v realite na šmyklavke, tak ja by som sa pokakal. Tak asi takto pôjdeme. Keď takto to dokončíme, tak to bude legendárne. Ideme. Teraz tu máme šmyklavku, teraz tu bouncujeme. Dobre. Ináč mohli by sme to dať, lebo celkom je to dosť ťažké. Rider, keď poznáte youtubera Riderka, tak on to vraj dokončil s takým banánom. Ja si možno dobijem Robuxy a kúpim si ho. Dobre, Blade asi. Tu je UFO. Dobre. Aha. Ja nesedím. Dobre, už sedím. Ja som sa sekol. Tak to čo je? A prečo idem hore kopcom, keď to je šmyklavka? Jaj. Bum. Ja si to uľahčím takto. Nie uľahčím, ale skratčím. Čo keď dám teraz first person? 3, 4. Tak to dobre ideme. Dobre, lievik asi. Čo keď dám first person a budem chodiť? To sa nedá. Tak teraz skočíme. 3, 4. Jo. Aha. Dobre, letíme. Dobre. Teraz šmyklavka. Drnc. Dobre, drncujeme. No, dobre, sklzli sme. No, dobre, zlomil som si vás. To už asi 5 krát, alebo no, to aj tak málo. Aj 1000 krát. A to UFO... Skok! My sme ten skok dali! V minulom videu sme to nedali, pamätáte si? Či dali sme to vlastne? Tam sme spadli. Keď dáme ten skok, tak to musíme dať už do konca. Utekáme. Dobre, sadli sme si. Musíme ísť tak pomaly. Musíme ísť rýchlo, aby sme dali ten skok, tak.
Dobre, no, dobre, dobre, asi mám všetko zlomené, asi všetky kosti. Krúť sa, poď, slajduj, glajduj, neviem čo všetko. Poď, poď! Tak ja to takto vyrieším, bum. Tak to dobre, no. Nie. Nie, není tu ten skok. Nemám na to malý speed. Na malý speed mám. Nie. Ja to dám? By ste mi neverili. Skoro. Tak toto bol prvý pokus. To je krava. Nie, že by som jej nadával, že to je krava, ale to je proste krava. Poď, kravička. Kravička, poď. Tak ja pôjdem sám s dvoma. Zajímavé. Keď to dneska nedáme, tak ešte možno dneska vyjde video s hosťom, jak to dáme my dvaja takto. OK, prvý sme skočili, to je najľahšie. Ideme. Aha, tam je oranžový lievik. Tam, videli ste ho? Tam je. Tu. A keby ste chceli aj video z niečoho iného, tak môžem natočiť, napríklad môžem natočiť aj niečo z Gus Duck, alebo niečo z CSK. Dobre, krútime sa. Teraz si na first person? Dobre, mám to pred ksichtom. Teraz sme na tom oranžovom lieviku, o ktorom som vravel. Aha, tam sú ešte dva. Červený a rúžový. Aha. Friend request. A keby ste chceli, dávam do komentárov ešte môj nickname, keby ste si chceli mi dať, že frienda. Kľudne vám dám, alebo ma followujte a joinite sa na mňa aj bez frienda. Môj nickname dám kľudne do komentárov. To Stefan, to není môj klasický nickname. Dobre, ideme. My sme sa to s nimi zamotali. Dobre. My sme tuto. Tuto hore. My sme ani v polke. Tu je ten ružový, tam je ten červený. Tam bol ešte ďalší oranžový. To je, jak je ešte dole. Tam je ten typek. Jak sa sem dostalo to UFO? Tak rýchlo. Ona ani raz nespadlo? Zajímavé. Dobre. Aha, ona nás predbehla. Aha, predbehli sme ju. Dobre. Mohla by si k nám presadnúť, aj keď celkom... Nevidel by som sa, keby sa bála. Alebo k nej si presadnem? Asi idem do toho. Čauko. Nie. Ja som urobil chybu. Nie. Ja ešte doženiem. Na lieviku ju ešte doženiem. Aha, jak idem rýchlo. Všetko preto, aby som ju dohnal. Ja chcem byť proste viac v sedadlách. Keby som dal ten jump, to by bol husté. Dobre. Haló, spadni. Dobre. Fede, nespadni. Ja si chcem sadnúť k tej typke. Čakáme ju tu dole. Poď si, sadni si. Yes! Ok, sedím. Keď tu teraz neskočíme, tak... No, musíme. Držte palce! Dobre. Ne, prosím, spamätuj sa. Nie. Som prvý. Dám si posledné 3 pokusy.
posledné 3 pokusy. A s týmto to dal Reader. Dobrá gula. Ja idem s touto typkou. Alebo poď sem, typka. Poď sem. Poďme na 2. Chick-fil-A. Nie. Sadaj. Ok, máme. Ja musím byť vpredu, lebo ja som ťažší, ja som tlstší. Keby sme dali... Pomoc! Ja to visím! Ne, nevystúp z toho. Hlavne z toho nevystúp. Nie. To jak zvládneme. Mám skočiť? Ja skočím. Ja to dám. Nedali sme to. Sakra. Keď dáte like, tak to dáme. Sľubujem vám to. Skúsim mu ukradnúť sedátko. Dobre. Neviem šplhať? Tak ideme takto asi. Že nič iného nám nezostáva. Prvý skokan, keď to nedáme, tak to bude trapas. Keď to nedám, tak... Ja som vám slúbil, to je ten power toho lajku. Tuto zaskočím. Ideme na to? Ok, 3. Ok, 3, 4. Dobre. Máme to. Ne. Prosím. Myslíte, že by sme to tam zaskočili? Asi hej, ideme na to. Dobre. Sme na tom dobre. Keď to takto neférovo dám, nie je to nefér, tak je tu tá funkcia. Vlastne dá sa to urobiť takto, ale... Ok, je to nefér, priznám si to. Ale však to je... Nestojí to Robuxy, ako Chick-fil-A. Prečo si to proste takto nespraviť? Že áno. Asi mám nápad, Počkajte, diváci. Dúfam, že sa to takto vôbec dá dať. Dobre, ideme na to. 3, 2, 1... Skáčeme. Yes! Máme to, dobre. A ja mám nápad. Pôjdeme tam a keď sa bude dať, zoskočíme sem. Dá sa to, pohoda. Láčos. Tak zoskočíme sem, hop. Hop, haha. Dobre. Už sa blížime ku konci. Dneska, keď to dáme, tak to budem veľmi šťastný. Potom sa môžeme... Toto bola taká mini séria. Z toho som dal iba 2 diely a... Bude aj viac kontentu, budem hrať aj veľa hier. Môžete mi napísať do komentárov, že akú hru by som mal hrať na budúce a... Ja si čítam komenty a keby som nejaké mal, tak si aj prečítam. Dúfam, že mi niečo napíšete, môžete mi aj niečo pekného napísať. A budem za to rád, že mi budete nejaké veci písať pekné. Ja mám pocit, ja by som asi tam dole zaskočil.
Je to dobrý nápad podľa vás? Aha. Nie, to ja spadnem, ale ja chcem, ale ne, teraz musím. Musím. Pretože toto není Jamales ani Jumales. Nemusím. Odpinko ma to. Dá sa aj na tom... Ja mám nápad, toto bude good nápad. Moje pestuje? Teraz som ho počul. Tak dám seed a vyčkám si. My to fakt dáme ešte dneska, my to fakt dáme. Dobre, bing, bong, bang, bring, bing, čilin. Počkaj, ne, prosím, nie. Počkaj. Nie. My to teraz môžeme dokončiť. My to dáme dneska. Konečne. Neverím, že som sa tohoto dožil. Ľudia, ja som vám to slúbil. Dali ste tam ten like a pozrite sa, ako nám to ide. Dobre, ďakujem, že ste sa na toto video pozerali. Dúfam, že zanecháte like, odber a čus čus.